Tak, vítajte v novom roku na mojom kanáli YouTube, či na Facebooku, či na Instagrame. Áno, začínam 8. v robote, to znamená, že môžete mi volať, písať a budem rada, keď si objednáte nejaký obraz, buď komentárom na YouTube, správou, SMS-kou, je to úplne jedno. Treba napísať 3 obľúbené veci, 3 obľúbené farby, označiť jednu prevládajúcu farbu, ktorá by mala vynikať, jednu vec, ktorá je napríklad vaša obľúbená top. No a budem rada, ak to spravíte čím skôr, budem čakať. Týmto vám chcem povedať, že nielen od 8. budú obrazy, ale budú aj súťaže, ktorým môžete získať nejaké obrazy aj zadarmo. To znamená darovaním. Takže aspoň takto som chcela oznámiť. Pekný deň.